Viete, už dnes nie ste takí hambliví ako kedysi. A mohli by ste nám teraz predviesť, mal by som takú prosbičku, keby ste nám predviedli takú ukážku, ako sa zvyknete zoznamovať so ženou, ako zvyknete nadviazať známosť so ženami. Či tým starým spôsobom, dobrý deň, slečna, nemáte špagát, rád by som nadviazal rozhovor, alebo či máte niečo nového? No, ja neviem, mohol by som sa o to pokúsiť. No, buďte taký dobrý. Máte tu nejaké dievčatá? No čo, no varím, my nie sme vám dobré? Ešte budeme za drahé peniaze najímať nejaké ženštiny? Veď vy ste herec. Tak sa vžite do toho, že my dvaja sme dve chutné malé žabky. A zbalte nás. No ale tak to teda... No dobre, tak mimochodom, koľko máte rokov? Uhádnite. Ja mám 40. Ja len 39. No tak to pôjde ťažko. Toto. Ale prečo? My sme radodajné. Už tak v tom prípade... Dovolíte, slečna? Dovolíte, aby som si prisadol? Nevídali. Prosím, vy ste niečo hovorili? Nemám rada dotieravcov. Dovolte, ja som sa slušne opýtal, či dovolíte, aby som si k vám prisadol. To je všetko. Dôležité je, čo ste si mysleli. Počkajte, odkiaľ viete, na čo som myslel? Všetci herci myslia na to isté. Prepáčte, ale ja vám vôbec nerozumiem. Toto ja vám rozumiem až pri dobre, ale so mnou to nebudete mať ľahké. Ja som vôbec nič také nemal v úmysle, dokonca, no tak, keď sa tak na vás pozerám, to by ma v živote nenapadlo. Toto. Chrapúň. Čo si to povedala? Nehnevajte sa, takých môže mať na každý prst 10. Počúvaj ti takú trestnem, že ti dolámem hnáty, chápeš to ty? Nedotýkajte sa ma, ja som šťastne vydatá. No tak to, ľutujem toho chudáka, čo si ťa zobral, ty pixla. Už je na meko. Ty, počúvaj, zmizni odtiaľto, lebo ti dolámem hnáty, ty jedna obyčajná pubertáčka 40-ročná, ty. Pozeráš sa ty niekedy aspoň na monoskop, ty. Darmo sa namáhaš. Minulo tu bol kňažko a ani ten ma nedostal. Dovolíte, slečna? Prosím. Jej, knáško! No, vidíš ty. A však kto chce vás videla v televízore na prvým kanáli? A už ste tu pri mne na druhém kanáli. Kde sa tu berete? Ale tak išiel som okolo, tak som si zaskočil na kávičku. A nechcete ísť na kávičku ke mne? Nie, radšej nie. Som dosť unavený, ale... Ja vám navarím takú, že vás hned prebere. Víte, čo tým myslím, ne, knáško? Nie. Ja, radšej inokedy, fakt, teraz nie. A však sa nehodí, knáško, potýkajme si. Ja som Gízy. Ja som Milan. No, a pusa, no. A čo sem, od macoky, no, poďme. No, poď. Ja radšej pôjdem. Poď si sadnúť. Naozaj, ja radšej pôjdem. Nie. A kam by si chodil? Ja mám... Teraz, keď sa to tak slubne medzi nama vyvíja, sadni si. Ale ja mám povinnosti, naozaj. A však aj ja, ne, to podľa. Ale ja mám neodkladné. Naozaj. Ale no tak prosím ťa, poď ke mne. No nehondi sa. Mám novú plotnu. Zašpásujeme si. Poď! No s Bohom, tak s Bohem, s Bohem. No teda, títo herci, koľko je okolo toho kriku a keď príde nalámaný chleba, tak pustá do galot. Pozmeňme trochu rozhodnutie vlády a povolajme ženy do armády. Nech miesto mečov tasia svoje vnady. Ručím vám za to, urobia to rady. Nech zlikvidujú smrtonosné delá, namiesto diel nech hebké ženské telá zaujmu pozície pálebné. Ach, to by boli vojny malebné. Namiesto zbraní cvengo lacných šperkov
Namiesto guliek mňa drávelo skúce, namiesto ohňa rozvášnené srdce a miesto pušiek za klobúkom pierko. Ach, to by boli vojny malebné. Namiesto čižien ligotavé oči a miesto boja prehýrené noci. Namiesto šíkov dnešné markitánky, čo majú pôvab vykradnutej banky. Ach, to by boli vojny malebné. Namiesto krvi tečú ťažké vína, viem naisto, že guľka neskosí ma. Keď ženy pôjdu smelo do útoku, nebudem kryť sa spredu ani z boku. Podľahnem vďačne milým nepriateľom, nech prikryjú ma svojim bielým telom. Prečo by som sa smrti bál? Oni sú vojsko, ja ich generál. Thank you.